19. februára sa v priestoroch Zámockej vinárne uskutočnilo slávnostné stretnutie osobností holíckeho športu. Mesto tak už tradične vyjadrilo verejné poďakovanie vybraným športovcom za ich dlhodobú a aktívnu činnosť, ako aj za mimoriadne športové výsledky, ktoré dosiahli v uplynulom roku. Na podujatí sa zúčastnila trojica najvyšších predstaviteľov mesta, prednosta okresného úradu Skalica Marian Honza a tiež podpredseda Komisie školstva, kultúry a športu William Bystrický. V úvodných minútach rozozneli sálu hudobné nástroje v podaní zástupcov základnej umeleckej školy. V nasledujúcom príhovore primátor Zdenko Čambal poďakoval športovcom za reprezentáciu mesta i dosiahnuté výsledky. Za to vám patrí naozaj veľká vďaka. No ten šport nerobíme len pre seba, ale hlavne to robíme pre tých, ktorí sú našou budúcnosťou, ktorí sú našim zdravším a lepším pokračovaním seba samých. A na toto si na vás veľmi cením. Za dosiahnuté výkony v roku 2013 boli na návrh športových klubov a škôl udelené ocenenia 13 jednotlivcom a jednému kolektívu. Krátkou charakteristikou ich postupne predstavila Ivana Poláková z oddelenia kultúry a športu, ktoré podujatie pripravilo. Určite si najviac vážim môjho titulu majstra Slovenska, ktorý som získal ešte v minulom roku 2013 a s výsledkom 293 bodov z 300 možných. A pokúsim sa aj na ďalší rok reprezentovať našu školu a mesto Holíč. Najviac si ceníme účasť na gymnajstráde v Švajčiarsku v olympijskom meste Lausanne, kde sa zúčastnilo 20 000 športovcov z celého sveta. Myslím, že to bolo 5 kontinentov. Bolo to program na celý týždeň, od rána do večera workshopy. A Slovensko tam malo veľké zastúpenie, myslím, že tam bolo 25 sokoliek z Holíča aj zo Skalice. Mali sme veľkú účasť, pretože tieto medzinárodné akcie sú aj o tom, aby sme si odovzdávali kultúru a naše tradície, čiže rozprávame sa o našich tradíciách, o iných, napríklad o krojoch, vymieňame si darčeky. Nadväzujeme veľmi dobré priateľstva a sme pozývaní na ďalšie a ďalšie medzinárodné akcie. Pozoruhodné výkony dosiahla v uplynulom roku aj trojica atlétov, reprezentujúca Holícky AK junior i základnú školu Školská. Tak mne sa v uplynulom roku najviac podarilo na halových majstrovstvách Slovenska podariť. Druhé miesto som dosiahol, takže asi tak. Najviac si cením najmä umiestnenie na majstrovstvá Slovenska, kde som vyhral, a potom účasť na medzištátnom stretnutí za Slovenskú republiku, kde som mal tú účasť reprezentovať. Asi druhé miesto na majstrovstvách žiakov, a potom to v Čekovicách, čo som, a asi ten športovec roka, čo sa tam dostal. Urobil si si aj nejaký osobný rekord, podaril sa ti dosiahnuť nejaký osobný významný úspech? No, tých 1,80 m som skočil, to bol takový prvý veľký úspech. Túžbou a zda každého športovca je byť čo najlepší, prekonať prekážky, neustále sa zlepšovať a siahnuť až k tým najvyšším métam. So želaním množstva úspechov, síl a entuziazmu pri dobývaní ďalších cieľov pozdvihol primátor na záver pohár k spoločnému prípitku. Určite chceme naďalej reprezentovať Holíč. Bohužiaľ už školu nebudem môcť reprezentovať, pretože už som deviatak a musím ísť na strednú školu. A pokúsim sa reprezentovať samozrejme Holíč a náš kraj v iných disciplínach. Tak keby sa mi podarilo, tak by sa chcel skončiť aspoň druhý na majstrovstvá dorastu a skočiť si osobný rekord 1,95 m. Potom, keď také, neviem, asi môžete dál na nejaké majstrovstvá Slovenska. Budeme sa pripravovať do Helsing v roku 2015, je to opäť gymnaestráda. Už máme len teraz prihlásených 24 sokoliek z Holíča. Budeme vystupovať v skupinovej tvorbe My a my, skladba Beyoncé. Pôjdu aj Skaličanky, bude to veľké zastúpenie Slovenska a Slovensko bolo vybrané ako jedno jediné mesto alebo vlastne štát, aby sme prezentovali našu krajinu na polnočnom svetelnom festivale. Takže ako Slovensku fakt tam budeme jediné prezentovať náš štát.
Rada by som prizvala nové členky, pretože náš klub je otvorený, máme deti, máme mládež, máme dospelých, nechcem nazvať dámy aj v lepšom zrelom veku, takže sme otvorení všetkým vekovým skupinám, prispôsobíme sa. A je to veľmi pekná zostava a chceme reprezentovať aj naše mesto, aj náš štát na veľmi vysokej úrovni. Tak v najbližšej dobe, najmä na nejakých majstrovstvách Slovenska, kde by som zase chcel získať nejakú medailu a potom, pokiaľ sa podarí splniť nejaký limit do Centra talentovanej mládeže alebo po prípade na nejakú vrcholnú akciu, či už v rámci Európy alebo sveta. V blízkej budúcnosti by som chcel dosiahnuť výkon 215 cm, čo je aj limit na majstrovstvá sveta juniorov, ktoré sa konajú v Barcelóne, tak dúfam, že sa mi to podarí. Tohtoročné slávnostné stretnutie osobností holíckeho športu bude každému z ocenených, okrem zápisu v kronike mesta, pripomínať aj kniha nazvaná Šport v Trnavskom samosprávnom kraji. Publikáciou autora Tibora Mikuša a kolektívu obdaroval primátor aj ďalších 8 osobností holíckeho športu. Ich mená, respektíve klub či organizácia, ktoré sú reprezentantmi, v nej dostali svoje čestné miesto. Tvoria tak súčasť bohatého zoznamu viac ako 600 jednotlivcov, klubov a organizácií, ktoré sa významne zapísali do športovej histórie nášho kraja.